3. kapitola. Uzdravenie muža s ochrnutou rukou. Keď znova vošiel do synagógy, bol tam človek s ochrnutou rukou. Pozorne ho sledovali, či nezačne uzdravovať v sobotu, aby ho mohli obžalovať. A Ježiš človeku s nehybnou rukou prikázal: postav sa do streľu. A povedal im: je dovolené v sobotu robiť dobré alebo zlé? Život zachrániť alebo zničiť? Oni však mlčali. Vtedy si ich s hnevom premeral a zarmútený nad ich bezcitným srdcom povedal tomu človeku: vystri ruku. On ju vystrel a jeho ruka ozdravela. Farizei hneď odišli a radili sa s Herodiánmi, ako ho zahubiť. Ježiš uzdravuje pri mori. Ježiš sa so svojimi učeníkmi uchýlil k moru. Nasledoval ho veľký zástup z Galilei a Judska, z Jeruzalema, Idumei a spoza Jordánu. Ba hrnul sa k nemu i veľký zástup z okolia Týru a Sidonu, lebo sa dopočuli, čo robí. Vtedy povedal učeníkom: pripravte mi čln, aby ma zástupy netlačili. Pretože mnohých uzdravil, všetci, čo trpeli nejakou chorobou, hrnuli sa k nemu, aby sa ho dotkli. Keď ho zbadali nečistí duchovia, padali pred ním a kričali: ty si syn Boží. On im však prísne prikázal, aby ho neprezrádzali. Vyvolenie 12. Potom vystúpil na vrch a pozval k sebe tých, ktorých sám chcel. A oni prišli k nemu. Vtedy ustanovil 12, ktorých nazval apoštolmi, aby boli s ním a mohol ich posielať kázať a aby mali moc vyháňať démonov. Toto sú 12, ktorých ustanovil: Šimon, ktorému dal meno Peter, Jakub Zebedejov a Ján, Jakubov brat, ktorým dal meno Boanerges, čo značí synovia hromu. Ďalej Ondrej, Filip, Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub Alfejov, Tadeáš, Šimon Kanánsky a Judáš Iškariotský, ktorý ho aj zradil. Rúhanie sa Duchu Svätému. Potom vošiel do domu a znova sa zišiel zástup, takže si nemohli ani chleba zajesť. Keď sa to dopočuli jeho príbuzní, prišli, aby ho odviedli, lebo hovorili, že sa pomiatol. Zákonníci, ktorí zišli z Jeruzalema, hovorili: je posadnutý Belzebulom a mocou vládcu démonov vyháňa démonov. Zavolal ich k sebe a hovoril im v podobenstvách: ako môže Satan vyháňať Satana? Ak je nejaké kráľovstvo vnútorne rozdelené, také kráľovstvo nemôže obstáť. Ak je nejaký dom vnútorne rozdelený, taký dom nemôže obstáť. Ak Satan povstal proti sebe a je rozdelený, nemôže obstáť a je s ním koniec. Nik nemôže vniknúť do domu siláka a okradnúť ho o jeho veci, ak toho siláka najprv nezviaže. A potom môže vylúpiť jeho dom. Amen, hovorím vám, že všetko bude ľudským synom odpustené. Hriechy i rúhania, akokoľvek by sa rúhali. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu nebude odpustené na veky, ale je vinný večným hriechom. Lebo hovorili, je posadnutý nečistým duchom. Pravá Ježišová rodina. V tom prišla jeho matka a jeho bratia. Zostali vonku a dali si ho zavolať. Okolo neho